Zdravím, moje meno je Johnny a možno si pamätáte, ako som v minulom videu dosť vychvaľoval spoľahlivosť môjho notebooku aj po 5-ročnej službe, no bohužiaľ raz to ale prísť muselo a tak máme dnes na pláne aj prvú opravu. Za chvíľku si ale ukážeme, že to našťastie nie je nič náročné a zvládne to každý z vás. Jedná sa vlastne o to, že jeden z kľúčových komponentov procesor dosahuje pomerne vysoké teploty, ktoré by ale v ideálnom prípade nemali byť vyššie v maximálnej záťaži nad tých 70-80 stupňov Celzia a na to, aby to vlastne bolo možné, mu k tomu dopomáha chladenie, ktoré sa skladá z teplovodík, trubíc a ventilátoru, ktorý sa nachádza približne v tejto časti. A keď je notebook vyťažovaný, ventilátor sa točí naplno a keď ho vyťažujete spôsobom napríklad ako strihanie videa alebo hranie hier, tak sa točí neustále dlhé hodiny a tak sa môže stať, že ako v mojom prípade sa jedného dňa jednoducho točiť prestane. Určite nie je dobré ho potom ďalej používať, pretože môžete kompletne spáliť procesor alebo odpísať základnú dosku a to už sa ako náhradné diely ťažko zháňa. Ale určite na to prídete aj sami, keďže strata výkonu je naozaj obrovská pri takýchto vysokých teplotách a nepotrebujete ani diagnostické programy na to, aby ste zistili, že ten notebook jednoducho horí a teplota procesora môže mať niekde okolo 100 stupňov Celzia. Niekomu to ale nemusí dopnúť, nechá ho ďalej trápiť sa a potom sa diví, že ho už viac nezapne. Naozaj sa to však neoplatí, pretože nový ventilátor stojí približne 10 eur, čo je ešte pomerne nízka cena na to, koľko už si s vami ten notebook prežil, plus ak ste ako ja napríklad, že ste v ňom vymenili SSD disk alebo nainštalovali iné nové komponenty, naozaj funguje ako hodinky a v podstate funguje na 120%, pretože to nové SSD je rýchlejšie a s väčšou kapacitou notebook funguje lepšie. Navyše tento notebook vo svojich časoch stal kopu peňazí a na nový teraz naozaj nemám. Ideme teda na to. Predtým, než začnete čokoľvek so svojím notebookom robiť, teda čo sa týka komponentov, určite nezabudnite vybrať akumulátor, pretože statická elektrina môže v tomto prípade narobiť dosť škody. V mojom prípade sa ďalej dostaneme cez týchto 6 skrutiek a ďalej môže nastať otázka. Ale veď v mojom notebooku je to úplne inak. To však stále nie je žiadny problém, pretože môže to byť u vás vyriešené podobne a logicky vám z toho vyplyne, cez ktorých pár skrutiek sa dostanete ďalej. Alebo ak to nie je tak celkom jasné, stačí, ak do YouTube zadáte názov notebooku, disassembly alebo akýkoľvek iný tutoriál, čo sa týka vášho notebooku a určite niečo nájdete. Chladenie môjho notebooku je vyriešené pomerne jednoducho. Dostanete sa k nemu rýchlo cez prvý kryt, nemusíte robiť žiadne psie kusy s klávesnicou ani nič podobné, ale ako vravím, s pomocou návodov a trošky trpezlivosti sa k tomu dostanete aj vy. Našťastie teplovodivé trubice alebo ak chcete heat pipes sú ľahko oddeliteľné od zvyšku chladiča a ventilátor je pripojený jedným konektorom tak ako to býva na stolných počítačoch. Na to, aby ste odpojili chladič od základnej dosky, v tomto prípade a stajím sa, že aj vo väčšine ďalších, vám jeden skrutkovať stačiť nebude, ja si vždy dopomôžem týmto druhým nástavcom a do každého z nich dám plochú hlavičku. Snažte sa ho podoberať rovnomerne, z oboch strán zároveň, aby ste neodlomili jeden zo 4 pinov. Tak, ventilátor máme odpojený a v mojom prípade bude stačiť ten istý bit, ktorým som odmontoval vlastne hlavný kryt ku komponentom. Ako závadu vidím pokazené ložiská, pretože ako môžete vidieť, ten ventilátor sa točí naozaj divne a pri točení nevydáva také zvuky, aké by mal. Asi to bude naozaj tými ložiskami, ktoré počase vypovedali poslušnosti. Tutoriály, ktoré som videl a kde bolo spomínané mazanie, kde sa ľudia snažili kvapkať niekde približne do týchto miest olej, tak to v mojom prípade nemá vôbec žiadny zmysel, pretože ventilátor vôbec nie je zaseknutý, točí sa voľne. A hrať sa nejak s tými ložiskami alebo sa snažiť ten mechanizmus opraviť, to nejde, pretože ako vidíte je bezúdržbový a nedá sa nejak ďalej k nemu dostať. Keď si to porovnáte s novým chladičom, tak ten sa točí presne tak, ako by sa mal. Všetko je v poriadku, nehučí, dúfajme, že bude fungovať. Čistiť chladenie v notebooku, ako aj v každom počítači, sa určite oplatí, hlavne v týchto horúčavách, kedy aj tých pár stupňov k dobru sa bude určite hodiť. Ale na návody, ako je napríklad tento, sa určite vykašlite,
pretože ak použijete vysavač, pracujete jednak so vzduchom plným statickej elektriny a navyše sa ten ventilátor točí pod divným uhlom a rýchlosťou, ktorú by normálnym fungovaním sám nedosiahol. Takže takýmto zlým čistením môžete tie ložiska odpísať o mnoho rýchlejšie. Dokonca sa nebojím povedať, že ak je ten ventilátor vyrobený z krehkého plastu, tak sa môžu tie jednotlivé listy tej vrtuľky odlamovať. A preto si ho radšej rozoberte, použite nejaký jemnejší štetec alebo úplne najlepšie nejaký stlačený vzduch a opatrne ten prach vyfúkajte von. Držte sa pokynmi výrobcu, aby ten sprej moc nemrazil a práve naopak, životnosť notebooku môžete čistením len predĺžiť. Naozaj odporučiť by som ale mohol toto video z českej redakcie Živie.cz, kde majú dokonca už ale naozaj špinavý notebook, s ktorým sa bežný človek asi ani nikdy nestretne. A ak si odmyslíte použitie toho vysavača, tak tomu návodu nie je až tak čo vytknúť. Nasadíme teda ten nový takým istým spôsobom, ako bol ten predošlý. Že vidíte, tu je taký mierny výrez na tie 3 káble a opatrne ho pripojíte konektorom k základnej doske. V mojom prípade je tu ten konektor naozaj natesno a bude dobré, ak si aj tu dopomôžete skrutkovačom. Stačí naozaj jemne, lebo tie konektory sú fakt krehké. Napravte ten kábel tak nejak, aby nezavadzal a môžeme vrátiť na svoje miesto kryt. Ako som už minule spomínal, tie západky si robia čo chcú, tak ich tam najprv nasadte opatrne, skúste ich nepoodlamovať. A až keď budú všetky na svojom mieste, potom môžete začať skrutkovať. Hodina pravdy. Bude to fungovať? Nebude to fungovať? Niečo sa tam ozýva. Pomerne silno aj fúka. Ale uvidíme, či to tak bude fungovať aj naozaj v reálnych podmienkach. A či to nevzdá ako ten predtým, pretože ten naozaj začal fúkať len pri zapnutí počítača a potom už sa roztočiť nechcel. Skúsime teda nejaké video vo vysokom rozlíšení ako benchmark, dáme mu tam rovno Quad HD rozlíšenie a uvidíme, či bude fungovať tak, ako má. Video beží úplne plynulo, presne ako by malo. Ventilátor sa ozýva, studený vzduch ide von. No, teraz ešte studený, pretože sa nestihol príliš zahriať. Dobre, vyzerá, že oprava funguje. Videli ste teda, že to nie je nič náročné, určite to zvládne každý z vás. Najťažšie na celej tejto procedúre je vydržať nejaký čas, než dojde náhradný diel, ale povedzme si otvorene je leto, určite aj kopa iných činností čo robiť. Oprava samotná je len pár skrutiek, tá ťažšia časť je zohnať náhradný ventilátor. V mojom prípade to bolo ťažké aj ľahké zároveň, pretože slovenské obchody ako vždy zlyhali, mali na skladoch milión ventilátorov, ale just ten, čo potrebujem ja, nie. Ale šťastie som mal v tom, že jeden britský predajca ho v pohode posielal aj na Slovensko. Ako hovorím, cena bola asi 10 eur, čo je adekvátna suma, povedal by som, že až veľmi dobrá. Na to, koľko ešte ten notebook môže roboty porobiť. A z Británie tu bol na 7. deň od objednávky, čo je ešte skorej, než deklaroval eBay. A určite je to lepšie, ako keby mal chodiť niekde z Číny, pomaly až 2 mesiace a to už by som ten počítač naozaj potreboval. Dobre teda. Dúfam, že sa vám video páčilo a že mi notebook aspoň ešte chvíľu vydrží. Uvidíme sa na budúce. Majte sa. Čago.